fajný po Slavkone, pretože tam bolo také hluk, že tie moje deravé plúca by neprechličali do mikrofónu. Takže po tom úvode, čo si videl, sme si tak išli úplne sebavedomo do toho podzemia, lebo som si 2 dní v kúse preštudovala bezbariérovo za všetko naplánované na istotu, nie? Tak sme si vyšli po tej podzemnej rampe k tomu výťahu, ktorý má vyniesť nad každé schody tej budove. A stretli sme tam takého chalanov, ktorých opustila farba tvári, pretože daný bezbariérový výťah je už asi týždeň pokazený a opravovanú chýba nejaká súčiastka. Čiže je absolútne bez šance, že by som sa s ním kamkoľvek pohla. A tuto vidíš môj pánokárny zrožený, absolútne devastovaný výraz, pretože som stratila niekoľko dní informovaním sa o bezbariérovosti a nádejom, že budem mať nejaké absolútne slobodné a bezpečné chory. Musím povedať, že organizátori Slavkonu sa extrémne snažili vyriešiť túto situáciu. Okamžite začali behať, hľadať akúsi prenosnú rampu, čokoľvek som mi uľahčilo celú túto akciu a mohla by som si ju stále pohodlne užiť. Nepodarilo sa však žiadna prenosná rampa neexistovala, tým pádom som zostala vo foajeri pod schodami a zostala som uvažovať, čo teraz? Trepala som sa sem 2 hodiny, pripravila som sa asi 2 týždne, či tým, čo si oblečiem, aby som mala zariadenú asistenciu, aby mohli moji rodičia ma dopraviť na túto akciu. Proste každý jeden krok je samostatné plánovanie pre mňa a mnohé minúty lyžičkej ako mi chronickej chodí hovoríme. Vyzeralo to, že všetko to ide na milosť. Medzi tým veľmi panickým a nejasným uvažovaním, typu, čo teraz, ja neviem, za mnou prišla pani, ktorá pracovala na tejto fakulte, čiže nebola organizátorkou Slavkonu a vypustila peru, ktorú nezabudnem asi ani navždy. Povedala mi, že veď zostaňte tu vo foajeri a dýchajte atmosféru. Upozorňujem, že tento foajer mal v sebe v tomto momente možno 6-7 stánkov. Ja neviem, či to je 20x20 metrov miestnosť, ktorá je prejdená za takých 10 minút a ona si myslela, že ja strávim 3 dní ako akváriová rybka krúžením v jednom foajeri, aby som ja, čo mám plusnú ventiláciu, dýchala atmosféru. Našťastie tam boli o mnoho ohľaduplnejší ľudia, ktorí chápali, že nie, takto sa to nedá a navrhli mi teda, že aspoň po tých 8 schodoch 2 hlavným prednáškami budú vynášať, a teda aj leckav. Čo bolo veľmi milé a ja si to vážim, ale pripomeňme si, ako som vysvetlila, prečo je bezbariérovosť otázkou môjho bezpečia v minulom videu. Jednak je to zdržujúce a jednak je to nebezpečné, pretože môj mozog je rozkladateľný. To znamená, že keby ho len chytili za zlú páčku, tak by som sa im tam rozpadla na podlahu a už by ma nikto neposkladal. K tomu ale nemožnosť bezbariérovosti bola pre mňa obmedzením pohybu, pretože Slavkon sa odohrával na celkovo 7 miestach. Dostala som sa do 3 zmien. To znamenalo, že takých 60% programu som proste nemala možnosť zažiť. Pričom táto pani z fakulty mi opäť povedala úžasnú féru, že sa mám dať pod schody o niekoľko metrov za aulu a že možno započujem zopár slov z aulu. Zaďalšie ma ale trápila moja dôstojnosť. Predstav si, že bezbariérové vecka boli nad tými 8 schodmi. A keď som ja potrebovala na nejakú potrebu, tak som musela si proste nájsť náhodných 4 chlapov a oznámiť im. Dobrý deň, prosím vás, vy sa chcete chať? A oni ma teda vyniesli. Asistentka mi pomohla, hej, spraviť čo treba. A išla som
dole, ale akože dobrý deň, som hotová. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ja sa smejem, lebo to je tak strašné. Predstav si moju mentalitu, ktorú ukážem výborne na tejto situácii, že keď sme išli na Slovchode na nejakú prednášku, tak moja človečná osobná asistentka si chcela dať do prvého radu alebo pred pódium a moja prirodzená reakcia bola nie. Takže ja som radšej si premyslila stoličkami v treťom rade, aby som sa mohla strčiť za ľudí, pričom akože ako to malo veku. Kto by mňa nevidel, akej miestnosti mňa nevidíš. Takže si predstav, ako som mala pocit z toho, že som náhodný tým chlapom chcela povedať, že potrebujem ísť na vecko. Takže toto by sa proste nemalo diať. A už len preto, že rovnosť by naozaj mala byť dodržaná v každej situácii a zdravý nemusí náhodnému cudzincovi hovoriť. Ja idem na vecko a poďte ma sprevádzať. Veďme, že musíte na vecou slobody a dôstojnosti. Bez debát. No najhoršie bolo, že ja som naozaj nebola ani prekvapená. Nebola som prekvapená, že nejaké miesto mi opäť nie je bezvadilé. Nebola som prekvapená, že mám opäť obmedzenia, ktoré vôbec nemuseli byť na mieste. Keby si niekto dopredu rozmyslel, že jeden výťah pre celú fakultu nestačí. Išli sme sa teda upokojiť na prízemie, tým, že ma tam teda vyniesli a našli sme tam nečakané kamienné kolečko, ktoré vlastnili vozičkári a zrejme ich osobný asistent. Bola som tam teda medzi svojimi ľuďmi, trošku sme podebatovali a upokojili sme sa, prehodnotili sme situáciu a čakal ma teda rozhodnutie. Idem domov kvôli strachu a nervozite kvôli niečomu, čo sa mi udeje opäť na ďalšej akcii, alebo využijem milosť ľudí, ktorí boli naokolo mňa a ochotní mi kedykoľvek pomôcť a pokúsim sa užiť si tú akciu. Budem ale zároveň riskovať, že mi niekto ubliží tým, že mi zle chytí vožel a nejakým spôsobom ma preklopiť. No už obzerala som sa tak okolo seba a pomyslela som si, že keď idem na prednášku, tak si tam nonšalantne sadne legenda Natália Šerva. Keď si idem do kaviarne pre čokoládu, vedľa mňa stojí v rade František Kotleta a niekde v dále, kde som ho ani nevidela. Vedela som, že tam je nechodila. Išla som k fotostýme a tam som uvidela Liviu Hlavačkovú. Okolo mňa leteli Lily, Dr. Strange, zrejme postava Elderwillu. A hovorím si tak, že a toto je celkom dobré miesto, kde som vidieť, akože lepšie to nebude pre fantazáka. Tak to zariskujem. Tak sme teda išli najprv na prednášku od Evy Fialovej z panelu. Zrazom píšem knihu ako na to. Sice to bolo viacej pre začiatočníkov, ale naučila som sa určité veci o vydavateľstve. A k tomu takú zaujímavú vec, ktorá mne nenapadla, že niektorí ľudia majú problém ubližovať svojim postavám. Ja mám problém prestať ubližovať svojim postavám. Tam sme dostali zadanie napísať príbeh do 100 slov, pričom nie som si sa, či som pochopila tému, ale podľa mňa bola téma, že rozprávky so zvratom, aby sme teda dostali spätnú väzbu od profesionálnej editérky. Spomínala som si toto zadanie termín, ale nestihla som ju ako sa zachytiť, aby tú spätnú väzbu dala tam, že moju metropolis momentálne nájdeš aspoň na Patreone. Následne som žiaľ nemohla ísť na prednášku o dramatizovaných hrdinoch, pretože bola na prvom poschodí, kam mňa už naozaj nevyniesli. Čo je škoda, pretože ako som práve poznamenala, ja píšem iba takých hrdinov. Išli sme teda do podzemia na kvíz od Rozumbrát, ale hlavne by sme to brali ako samostatnú show, pretože tam dávali výborné grechovské vtipy a takéto veci. V každom prípade toto bol koniec tohto večera a mohla som sa rozhodnúť, že vieš čo, zajtra to už nebudeme vychovať. Ale prístup z tejto komunity ma
veľmi prekvapil a motivoval, aby som prišla aj v sobotu. Pretože som si uvedomila, že niekto na mne nečumel, ako my hovoríme. Tričko si môžeš kúpiť na Handekúpe. Bolo pre mňa vzácne, že som bola v budove plnej ľudí a nemala som pocit, že si na mňa niekto neslušne ukazuje prstom. Že nado mnou končí nos, pretože sa mi niečo na mojom zdravotnom stave zdá nechutné a takéto podobné aloistické prejavy. Uvedomila som si teda, že chcem stráviť viac času medzi takouto komunitou. A tak nastala sobota, čo boli zároveň aj moje 26. narodeniny. Môžeš si všimnúť, že mám ďalší cosplay a to Alica v krajine zázrakov, ktorá spadla do králičej nohy a rozbila sa chrbticu. Všimli si sa vec toho, že ženky naše úžasné postihnuté topánky sú úplne dokonalé na Alicium cosplay. Zo stredovekej uličky, ktorú som ti práve ukázala, sme teda išli opäť dovnútra a tam som našla niekoľko skupín ľudí, ktorí sa na mňa chceli pravidelne vrať, že potrebujete priniesť. A ja som sa vlastne stala ďalším sprievodným programom, že silné chlapy prinášajú petrolej po schodoch. Tu som teda preškala ďalšiu prednášku, ktorú som veľmi chcela zachytiť. A to bola popkultúra versus recenzia, pretože očividne sa venujem obidvom týmto žánrom, či už od blogu alebo tu na YouTube. Išli sme namiesto toho ale na prednášku o queer reprezentáciách od Zuzky Jakubkovej, ktorá by ma taktiež v opačnom prípade mrzela, že by som už meškala, ale žiadna tragédia sa nekonala. Lenže tak trošku som ju zakčítal, že meškala. Uprostred tejto prednášky som sa totiž dozvedela, že som nominovaná na novinárskú cenu 2022. Za svoj článok až 40% Slovákov uvádza zdravotné postihnutie, policajné zbory neviali vystaviť doklady. Tým pádom sa ospravedlňujem prednášajúcej, ale asi poslednú tretinu tejto prednášky jediné, čo som ja počula vo svojej hlave je a stále dokola. A ja som naozaj veľmi chcela reagovať. A hlavne keď hovorila o The Last of Us, pretože ja som extrémny fanúšik The Last of Us, ako aj hry, tak aj seriál, ale proste sa to nedalo, tak som sa len tak akože usmiela, že ja som novinovaná na novinársku cenu. A potom sme teda išli na to osudné vecko a tam myslím, že moja asistentka niečo hovorila a ja som jej odpovedala, ale ja som novinovaná na novinárskú cenu. A potom sme teda mali ísť na prednášku, máme rukopis, čo ďalej. A ako sme vyšli na tú chodbu, tak hovorili si, že dobre, Petra, som srdca, to je veľmi dôležitá prednáška pre svoju kariéru. Ale čo si obrašil na novinárskú cenu? Musím ale povedať, že táto prednáška mám rukopis, čo ďalej bola naozaj tá najdôležitejšia na ako som možno keď išla, keď som aj ten obsah naozaj stiahol do reality. Keďže som nedávno poslala svoj štvrtý draft svojich metačítateľov, tak som sa v strese začala spýtovať sama seba také otázky, že a mám to poslať všetko vydavateľov alebo iba po jednom? A čo mám napísať do toho mailu pre vydavateľa a čo sa bude chváliť moc a čo sa bude chváliť málo alebo čo som nedochádzala dosť na to, aby som zaujala vydavateľa a tak podobne. Prednášajúca Eva Pierová v tejto prednáške zodpovedala každú moju otázku s prehľadom a ešte mnohé ďalšie, ktoré som ani nevedela, že budem mať. Takže to bolo úžasné a som veľmi vďačná, že zorganizovali túto prednášku. A ešte sme teda zase hore a dole. Chcem ale vyzvihnúť ďalšiu moju reakciu. A to v kaviarni Coffee on the Road. Tam totiž predavačka videla, že asistentka so mnou má plné ruky práce a ponúkala jej, nech si kamkoľvek sadneme a oni nám to donesú a každému inému to dávali do ruky a neste si. Dala som si teda veľmi dobrú čokoládu.
na záverečný gala večer, v ktorom sa najprv rozdala tombola. Ja som síce nevyhrala konkrétne to, čo tam bolo, ale som vyhrala tu v online Slavchode a medzi prednáškami mi ju doniesli taštičke. Takže si teraz ukážem, čo som vyhrala v minuloročnej tombole a možno si tam nájdeš niečo, čo ťa zaujímavé zo slovenskej literatúry. Ako prvý je tu Juraj Červenák. Toho všetci poznáte, to ani nemusím predstavovať, ale bolo pekné, že mi ju podpísal Pešťaka, ktorý je veľký fanúšok. Potom je tu kniha V tieni zeme od Rolanda Orovského. Je to sci-fi knihy, čo ma veľmi zaujalo, pretože ja mám veľmi rada knihy ako Harry Dresden a Chronika železného druida, čo sú fantasy knihy, takže na to sa tiež teším. Potom je tu Glint nezabije od Livie Hlavačkovej. Ide o fantasy príbeh o žene z nášho reálneho sveta, ktorá sa záhadným spôsobom premiestí do historického fantasy sveta. Tiež som zvedala, pretože to vyzerá zaujímavo a samozrejme ja mám plnú knižnicu fantasy. A na záver tu mám knihu Igor od Petra Namackého, čo vyzerá na prvý pohľad vidí akože prešetovka, ale o Egorovi Matovičovi. Priznám sa, že vyzerá to je veľmi vtipné a tohto trošku to vyzerá ako niečo, čo by som aj ja napísala na svoj blog, ale neviem, či to zvládnem prečítať. Uvidím, vyskúšam, pretože to je príliš reálne pre človeka, ktorý žije na pospas tohto systému. Tak Kylo Ren a Facebookov sa pokúsil presaknúť, pretože sme sa počas Slavchodu stali úhlavnými nepriateľmi, pretože za každým, keď som išiel do výťahu, tak on vystrčil hlavu z mojej tašky a nedovolil výťahu, aby sa zatvoril. Takže Kylo ide na predaj, ak máš o ňo záujem, ozvi sa mi. A túto knihu som teda už nevyhrala, ale som si ju kúpila a je to kniedou alebo mečom od Jana Garota, pretože ma veľmi zaujala tá temná priemysel, ja mám veľmi rada temná fantasy a temnú fikciu a zároveň som si prečítala ešte na Martinuse prvú stranu a myslím si, že je to veľmi dobre napísané. Pre mňa je veľmi dôležitá próza, ako plynuté slova, ako to znie celé, ako to má slovné obraty a tak ďalej. Veľmi sa mi páčilo toto. Veľmi sa teším na tú knihu. Galo večer pokračoval ručnými tancami a každý deň ja strašne milujem duhy a tedorické, tak samozrejme sa mi to páčilo. Pomedzi toho boli preložení stand-up komici z Comedy Dungeon a naozaj boli také výborní, že až ma už sa boli, ako som sa stále smiala. Menovite sme na videu zachytili Vladimíra Sarkasta Mikuláša, Leonaku Váhovú, Michala Laurinca a Martina Hatelu, ktorý je okrem stand-up komika aj spisovateľom. A úplne na záver nasledovala ohrivá show, ktorá bola nádherná a nemôžem ti pustiť obodvoch toho, pretože by som utrpela copyright, ale poviem ti len toľko, že som bola nadšená a keďže kniha, ktorú píšem, mám v sebe ohrivú mágiu, tak som tak premýšľala, že čo sa asi bude deť v dvojke, no to je dobrý nápad. Záverom by som povedala užívateľ, že prístup ľudí, ktorí boli na Slavchode, či to už boli priamo organizátori alebo iba obyčajní návštevníci ma presvedčili o tom, že aj na budúci rok budem venovať čas tej bezbariérovosti a ak to budú bezbariérové priestory, tak na 100% ideme znova. Ak chcete zaujímavú ďalšiu zážitky z môjho pohľadu na rozdiel zdravotného, pridaj odber, podporiť ma, môžeš na Patreone, kúpovnejšu na Handokúpe, ďalšími spôsobmi v popise videa alebo na mojom autorskom webe petrelon.sk. A teraz pozdrav od Petry po Slavchode. Maj sa fantasticky.